Pokus číslo 2. Na internetoch som videl, že keď dám cesnák do misky a s ním veľmi, veľmi trasiem, tak sa má olúpať sám. Ten sa trošku olúpal, ale som mu musel pomôcť. Teraz urobím takú fintu, že trošku narežem také konce, či čo to je. Som zvedavý, že čo to spraví. Tak, hej. Maličky. Tak, som ich trošku narezal, na ktoré som odrezal úplne. Ten je neodrezaný. Dávame do mamkinej misky špeciálnej. Natrasieme. Uvidíme, co z toho bude. Otvoriť. Ten je. Aj ten je. Aj ten je. Tomu už veľa nechýba. Ten je, ten sa aj zjedol. Skoro. Dobrá halus. Len by bolo, otázka je, či by nebolo lepšie to narezať všetko takoj rovno.